Úryvky z knihy Zázrak. 14. deň. Doprajte si zázračný deň. Úmysly, vtesané do slov, obklopuje zázračná sila. Zamyslite sa nad plánmi na tento deň a povedzte ďakujem. Ďakujte tento deň za všetko, v čom sa vám darí. Aby ste mali deň zázrakov, musíte sa dobre cítiť a byť vďační. Napíšte si zoznam vecí na tento deň a vopred sa za ne poďakujte. Ďakujte aj za to, čo nemáte radi. Napríklad, nerada nakupujete v supermarkete, tak si napíšte do plánu: ďakujem za bezproblémové nakupovanie plné radosti. Ďakujte za svoje plány, že vám skvele výjdu. Ukončite svoje plány vetou: a ďakujem za skvelé správy, ktoré som sa dnes dozvedela. Vďaka tomuto sa k vám dostanú samé dobré správy.